povedzme si to na rovinu, zapneš telku a do 5 sekúnd už niekto dostane po papuli. Strieľačky, výbuchy, krv a samozrejme sa objaví aj niekto v Adamovom alebo Evinom rúchu. A čo je na tom najlepšie? Voláme to zábava pre celú rodinu. No nie je to trochu mimo? Kedysi dávno boli takéto filmy či relácie s hviezdičkou. Dnes nájdete v krúžku číslo 12, ale pozerajú si to kľudne aj 10-ročné deti. Aký to má potom dopad na mentálny vývoj, keď sa berú tieto veci ako samozrejme. A nie je to len telka. Je to všade na internete a voľne dostupné. V konečnom dôsledku potom človek vo vývoji stráca kontakt s realitou. Možno je na čase si priznať, televízia, internet, médiá majú veľký dopad. Väčší než kedykoľvek predtým. A keď sa z nich sype len sama negativita a relativizuje sa zlo či morálka, potom sa nemôžeme čudovať, že mládež je často nervózna ako taxikár v zápche. No a ak by sme sa aj silou mocou chceli vyhnúť násiliu, aj tak narazíme na populárne reality show, ktoré sú len zmesou tých najhlúpejších a najnemorálnejších existencií. A čo na to médiá? Propagujú to všade. Vraj sú to celebrity. Tak potom, ak sa toto dáva súčasnej generácii za vzor, akú budúcnosť má naša spoločnosť,